Čo nehovoril? Dajte všetci like a odber. Takže čaute, a som tu na Hive a troliť. Začali sme? Tak či tak. What? Ja som tu... OK, takže čaute ľudia, vítam vás u prvého videa na tomto kanále. Tým, že položíme prvý blok. Takže idem to spraviť, idem na najstrašidelnejšie miesto v Minecrafte. Minecraft Store. 40 eur za... Koľko stojí armadillo? Kamo. Čaute ľudia, toto video mi trvalo celkom dlho zostrihať, mal to byť špeciál za 30 odberateľov, ale odpustím vám to. Možno sme už dovtedy dosiahli. Pokiaľ áno, extrémne vám ďakujem a čau.